Jazdy číslo 7 a poďme k postičke, to znamená, naše podujatie uvidí záber druhej série. Štartové číslo 4, Maxim Drábik sa nám tam rozhodol vylepšiť štartovacie zariadenie, ten ako si hľadá svoje miesto. Maxim Drábik, štartové číslo 4 a jeho vnútorná dráha s červeným povlakom. Vedľa neho štartové číslo 8, Michal Škurla, Česká republika. Dokončí vizitky jednotlivých jazdcov Bartoš, Marslík z Polska a Valentín Grubauer, Nemecko. Valentín Grubauer, štartové číslo 16, ktorý je priamo pod tribúnou. No a sledovať budeme túto rozjazdu, ktorej Maxim Drábik už má pre touto rozjazdou 3 body, takže už pozná víťazstvo na dnešnom podujatí. Michal Škurla má 2 body za jedno druhé miesto. Bartoš Marslík takisto bol raz druhý, čo bolo veľmi tesné, ak sa pamätáte na to rozjazdu, keď veľmi tesne prišiel o svoj počet bodov z boji s ruským pretekárom Serbiom Lokačevom. No a 16. to je Valentín Grubauer, takisto jedno druhé miesto, takže preteky